Good, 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 good. Áno. Áno, áno. Čiara srdca ti končí niekde na pahorku Saturnu. Mm-hmm. Nepočkaj, počkaj, to znamená, že si vášnivý a zmyselný. To si mohla zistiť aj v spálni, nie? No. A čiara života, tak tá je zdvojená. Áno. To je istota a sebadôvera. Zabijem sa. Ale čiaru srdca máš, máš takú zdvojenú, veľmi takú výraznú a častokrát prerušovanú. A? No, ako máš. Máš zdravé srdce. Super. Ale si zaujatý sám sebou. Blbosť nejaká. Sedíš, že? Nesedia mi.